Kotor TV. Neviem, či poznáte túto skladbu. Poznáte toto? Dobre. Poznáte to? Čo sa tam spieva? Čo sa tam spieva? S nami recykluj, ne? Neviem, podľa mňa to nepoznajú. Keď chceš zdravú planétu, tak musíš recyklovať. Papierkou, sklo aj plasty denne zas a znova. Nemôžeš to okolo seba len tak rozhadzovať, lebo nebude to po tebe nikto upratovať. Najzdravšie, sklo je zo všetkých materiálov to najzdravšie. Keď chceš mať čerstvé potraviny, sklo je najlepšie. Zachovať ti chuť a voňu a tak je najlepšie. Sklo je najzdravšie. Choď si zdravo, vyber si sklo, to je ono, hej, super sklo, hej. Tak choď si zdravo, recykluj ho, naše sklo, hej, tvoje sklo, hej. Chyť ho, daj ho do zeleného koša a už je to. S nami recykluj. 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 Hej, tak poď s nami. Poď. S nami recykluj. Hej, tak poď s nami. Poď. S nami recykluj. Back to back, face to face, aftermath.